Robot má za úlohu presýpať guličky z jednej misky do druhej. Takže premiestni guličky z jednej misky do druhej. Stop! Robotovi musíme povedať, aby si jednu misku, ktorá mu zavadia a ktorú nevidí, odsunul nabok. Odsun prvú misku. Takže teraz presýp guličky z jednej misky do druhej. Stop. A robotovi sme nepovedali, v ktorej miske sú guličky. Takže premiestni guličky z žltej misky do oranžovej. Stop! Robotovi sme nepovedali, že miska je otočená hore dnom, keďže nevidí, tak toto nevedel. Otoč misku naopak. Stop! Robotovi sme nepovedali, ktorú misku má otočiť. Otoč oranžovú misku. Robotovi sme nepovedali, ako má misku otočiť. Otoč oranžovú misku, aby bola dole dnom. Polož misku. Robot síce otočil misku, ale teraz nevie, ako ju má položiť na stôl. Otvor ruku a druhou rukou premiestni misku z tvojej ruky na stôl. Teraz už nič nebráni úspešnému splneniu úlohy. Presýp zo žltej misky guličky do oranžovej.